som sa oženil. 300 zlatých som si vyženil, vyženil včera týždeň som sa oženil. 300 zlatých som si vyženil, peniaze som rozdal na dlhy. Zostalo mi len kus obludy, obludy. Peniaze som rozdal na dlhy. Zostalo mi len kus obludy. Keby ste ju ľudia videli, plakať by ste nad ňou museli, museli. Keby ste ju ľudia videli, plakať by ste nad ňou museli. Vlasy má červené jak šafrán, zuby vyvalené jak satan, vlasy má červené jak šafrán, a zuby vyvalené jak satan. Pánu Bohu by som ďakoval, keby si ju k sebe povolal, povolal. Pánu Bohu by som ďakoval, by som zaplaťol, aby ju tam hlbšie zatlačol, zatlačol. Hrobárovi by som zaplaťol, aby ju tam hlbšie zatlačol. Dal by som jej spievať glória, odpočívaj stará beštia, beštia. Dal by som jej spievať glória, počívaj stará beštia až na veky. Ďakujem.
tak som išiel moje vile ako z roboty. A ja na to nič nedbám, len si vínko popíjam, zo sleničky do pohára vínko prelievam. Ani celé noci doma nespával, ani doma, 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 doma nespával, čo sa smrti bál. Ani doma, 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 doma nespával, čo sa smrti bál. Anželička moja, smrti ma nedaj, mám ja jeden šapel, do toho ma daj. Duša plama, duša plama, duša plama, daj, smrti ma nedaj. Duša plama, duša plama, Ženička moja, smrti ma nedaj, mám ja jeden pítel, do toho ma daj. Do pytla ma, do pytla ma, do pytla ma smrť, príde i tá smrť. Do pytla ma, do pytla ma, do pytla ma smrť, príde i tá smrť. Pytla má, do pytla má strž, príde mi tá smrť. Ďakujem! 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 Ďakujem!
slaniny majú. Nepoznáte, ale asi nás poznáte, mám tu polovicu rodiny, tak všetkých pozdravujem srdečne. Ja sme manžel a Maňovci a žijeme v Oclanoch. Ahoj! Sme radi, že sme tu ešte raz. Pre mám príjemnú zábavu dneska spolu s nami a nech sa páči, vás pozývame srdečne hneď do prvého tanečného kola. Takže pán starosta, máte solo. Yeah.
naše pivo, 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 mare, to je pivo. Ще ви дам, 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 ще ви дам
schází. Prichádza súd. Povstaňte! Ľudia, povstaňte, prichádza súd. Povstaňte! Povstaňte, ľudia! Ticho! Ticho to bude! Sadnite si. Privedte obžalovanú! Obžalovaná, sadnite si! Ha, sudca, tu mi dávate nové domie, čo ma čaká, že pôjdem sedieť. Nebuďte drzá, prostá žena. Sadnúť! Vaše meno. Anička, dušička. Si dobrá, prču robíte? Priezvisko? Andulka Šafarová. Vás ten spel prejde. Narodená? Dedinka v údolí. Koľko máte rokov? 17 let. Asi musím gočnem. Čo ste to vlastne ukradli? Zlaté črievičky sú ako zo zlata. Prečo ste to kradli? Pre pár modrých očí. Ja mám modré oči. Kradli ste viackrát? Jednou, dvakrát. A už sme v Čechách. Kedy to tak asi bolo? A bolo to v januári. A je február. Kde to bolo? Neďaleko od Trenčína. A kde ste to schovali? Neďaleko mlyna. Vy neprestanete, čo? Je vás v partii viac? Je nás 11. Čo ste to všetko pokradli? A čo koho do toho? Vás ten humor prejde. Kde vás to vlastne chytili? Na Trenčianskom moste. Viete vy vôbec, kde môžete skončiť za túto krádež? Na Pankráci. Viete čo? Výsluh skončil! Obžalovaná, ste vinná zo všetkých bodov, ktoré som tu mal poznačené, ale vzhľadom na to, že je fašengový čas a doma ma čaká hlavný prokurátor so sklobásami, ste voľná! Yes, to mi dočí! Yes. Však mňa si Deško volá! Pane, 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 Čil ma tu taký strapatý dilino, on dial vyšetrúval, že som kradl.
Deško moj, ale ja som na môj veru nekradla. Ja som len premiesňovala z miesta dostatku na miesto nedostatku. Deško moj, ale vieš, čo ti poviem, keď ťa už pustili. Ponáhľaj sa veľmi. Máme tu takú smutnú udalosť. Ideme pochovávať našu milovanú Vasu. Deško moj, ale vieš čo, keď už ideš domov po ceste, kupra si ťa aj volaku bukrétu, čo sa s ňou dôstojne rozlúčime. Dobre, dobre, už sa na teba teším, joj, veľmi. Ale však nikto... Mátelka moja! Mátelka moja! Už sa Čo grovka však to diviak, keď nabehne na zemákové pole? Kúpev či nekúpev? Ja nemám žiadne love, ja som nebol base robiť, ja som tam bol sedeť. Akurát tak, čo môžem, tak jej môžem dať zlatú žilu. Aj doktor mi povedal, že ho mám. A to ti ako vyšetruval? Ješi, keby si videla, chodil ti mi takým stríborným platinákom po chrbate, a keď prišiel nadriť, tak mi hovorí, a nedýchajte. A ja sa ho pýtam, a čo stiete prnúť, pán doktor? Deško môj, no akože si pricestoval? Stopom či aeroplánom? A tebi sa zobral love na aeroplán. Čo, si neni odbrzdená? Počúvaj. Ale... Víš ty, keď sme už pri tom aeropláne, aký je rozdiel medzi aeroplánom a takom? Ta nevím. Tak ty si sprostý. Pani Parko, ja sa im tak krásne usmejem. Oni vedia, aký je rozdiel medzi aeroplánom a takom. Nevie teda. Aj oni sa sprostí. Panička, oni vedia, aký je rozdiel medzi aeroplánom. Ja to neznám, neznám. Aj oni sa sprostí. Aj oni sa sprostí. Ja im to všetkým vysvetlím. Aeroplán, keď stúpa hore, tak sa zmenšuje. A vták, keď stúpa hore, tak... Máva krídla v duši! Adelka moja! A čo je nového doba, prosím ťa pekne? Ani sa, Deško môj, nepýtaj, taká som šťastná, že si už prišiel. S tým našim Pankhartom Lajošom si už nevím rady. Čo, neposlúchal? Ešte viac. Kradne, hreši. Pred Vianocami to nedávno, však to ešte len včera bolo. Chodem mi pozariť a furt vykrikoval, máma, ja chcem na Vánoce psa. Máma, ja chcem na Vánoce psa. Keď mi to už išlo na nervy, posledný týždeň zjapa hovorí, pleskla som mu z jednej strany, z druhej strany a hovorím, nebude žiadny pes, bude kapor ako každý rok. Toč som s ním išla po ulici, somár vidiem na zemi padnutú malú lyžičku. Vieš, ak sa po nej vrhol, ledva som ho zachytila. No plás od jeden. No, somár hovorí, vieš ty, čo to je? Že nie, ty somár, to je semeno lopaty. Ľudko, ja bolím má pravdu. Ja som mal za celý jeho život jediný jeden deň ma potešil ten kalganisko jeden. Jediný jeden, neveríte, lebo neveríte. A to bolo presne 9 mesácov pred jeho narodením. A čo nové doma, Adelka u nás na dedine? Joj, Deško môj, ani sa nepýtaj. A keď som ti už tak, víš, povedz mi, keď som ti už tak narobil také zlo, ako by som ti to mohol, prosím ťa, pekne vynahradiť? Deško môj, no čo by som potrebovala? Čo všetky Romové? Dobrého sponzora. Ale víš čo, Deško môj, ja sa aj bez toho sponzora zajdem. Len mi už povedz, že si už celkom prestal piť, veď aj náš starosta už nepije. Vážne? No. Víš čo, Adelka moja, Lidkovia moji, ja vám povím tak, ja som v poslednej dobe tej base čítal toľko zlého o alkohole. No katastrofa, čo ten alkohol dokáže s ľuďma urobiť. Ja som sa tam až všetko dozvedel. A pri sám Bohu som sa zapovedal, už viac nebudem čítať.
Adelka moja, a prosím ťa pekne, ja za tú dobu, čo ja som tom kriminále ťažko oddychúval, bola si mi verná? A ty si celkom sprostý. A čo ty nevíš, čo o mne na Luniku 9 hovoria? A nevím. Že som taká škareda, že by ma ani kanibali do tom boli nechceli. A ja som do teba trafený, jak som mať dokopy seda. Tvoja chyba. To. Adelka moja, čo nového u nás na dedine? Joj, ani so nepýtaj, Deško, moje strašné veľké novoty. Najnovšie som počula, že idú nás stavať verejný dom. No konečne sa to západákové ide volačo poráneho robiť. Však som celou cestou rozmýšľal domov z kribidálu, kde bude byňať sociálne dávky. A bá to poriešené. No vidíš. Adelka moja, víš čo ti povím? Celá cigánska dedina mi vyhráva bachore. Už bude hádam aj čas obeda, čo povíš? Ideme na obed. Prosím ťa pekne, čo si varila? Tá, Deško moja, ani sa nepýtaj nič. A čeraj? Ani čeraj, nič, veď dobre víš, že vždy varím na dva dní. Víš, Adelka, poriadku, víš, ako to spravíme? Ako? Poď, ideme do pumpy a car to nejako poriešime. No ale máme nové, nemali by... Však tam nemôžete ísť na posmech bez peňazí. Tak si ty volá čo pri výrobu a ja si volá čo pri výrobu. Môže si. No ale ty je tak? A za ňa, či som ja tu na to? Oni sa mi taký velice sympatický ľud. Aj mi ja ich vyveždím za 2 eurá. Ješkovi očaká krásna budúcnosť. A vedia prečo? Lebo táto čára a tento ničím šahajú až do ryti. Adelka moja, idej si, ja mám račú prímieru. Ty si si keru vyviadol. Joj, tam mám mafiána buša, to nemôžeš na parky chodiť. Prosím, tam to je invalidný duchom. Šišu Mária, ľudia moji! Táto čiara! Bože môj! Táto čiara! Tieto prsty! Nedržali dávno vtáka v hrsti! No poď, tebe zadačím. Počkaj, ale mi musíš slúbiť, že keď prídem domov, automaticky zvyšujeme sociálne dávky. A teraz vám zahra hudobná skupina Syphilis Boys. Budú spievať sestry Filcky a dirigovať bude Antonín Koton. A tu našu ty Dilino. Thank you.
telegramy nesie. Ide poštár, ide, už ideš. Telegramy nesie. Ja som počítala, čítala, hlasy si vyhrala, krála. Joj, mamo, joj, mamo, už ma nechce. Rozmarian, aj, aj.
počuť také odporúčania, že nastupuje pôst a musíme sa pôstne stravovať. No a medzi takéto pôstne jedlo patrí aj demikát. Veď si mnohí pamätáte, čo sme naše deti učili básničku. Krát, krát, na dvakrát, varimačka demikát. Ak ho varí, tak ho varí. To sú neni žiadne čary. Brinza, cibula, mieša sa dokola. No, ja by som ale k tejto úlohe potrebovala dvoch dobrovoľníkov, čo by mi prišli pomôcť. Keďže sme hovorili o varení demikátu, tak tam viete dobre, že ide cibula a brinza. Vy prídete z roboty obidvaja domov a máte telefón. Volá vám žena, miláčik, dneska musím byť do 6. práci a chcela som robiť na večer demikát. Priprav mi prosím ťa aspoň cibulu, keď prídem do varín. Vy samozrejme, áno, láska, urobím. Chlapci, prosím stôl. Vašou úlohou bude ošúpať cibulu, pekne nakrájať čo najdrobnejšie. Dúfam, že si pozeral na bolce. Nešmírujem. Nech sa páči, môžete začať. Čo oklame, však vy ste rodina. Môžete začať, chlapci, šúpajte a krájajte. Ale kvalitou musím pochváliť Jožka Koperu. A Janka hovorila, Janka! Stala sa jedna vrúka. Podajte si ruky! Hľadali sme sponzora, čo nám dá pre súťažiacich darčeky. No žiaľ, sponzor si myslel, že to budú robiť ženy, keď je to šúpanie cibule, pravda. Ale nám sa to videlo pre ženy veľmi ľahké. Tak sme chceli zaťažiť s tým chlapov, lenže sponzor nám kúpil namiesto darčeka klinčeky. No tak čo, keď kúpil klinčeky, no nevadí. Dostanú krásne kytice chlapi, aspoň sa zavďačia svojim ženám. Dievčence, doneste nám kytice. Že sa môžete vydať. Sa môžete aj oženiť, chlapci. Červená na vlasy zabíjali prasa, divákom tam hrala aj naša stará pása. Divákom tam hrala aj naša stará pása. Hey!
keď sa musíme rozlúčiť s našou milovanou Vasou. Neukáj. Spomínajte na ňu dobrom, veď tak nám to káže naša obyčaj. Bože, pri každom prípitku si spomenuje na ňu. A na jej pesničky. Teraz si musíme zvyknúť na nastupujúci post. Ale to nie. A tak na miesto klobás, húrok, tlačenky a uškvárkov. To hovoríš dobre. Aj slaninky si musíme zvyknúť na papriku. Na zapekánu brokolicu. Jo, ježišu. No hovor ďalej. Dusený keľ. Jo. Neúkaj. Špenátový prívarok. Jo. Nefrkaj. Tak sa prebúš. Čínsku kapustu vypražaný zelera je podobne nezmyslný. Jo. Toto pôstne menu je potrebné doplňať. Slivkami. No. Hruškami, no. Jablkami a iným tekutým ovocím. No. To dáš. Toto je potrebné variť až do Veľkej noci. Pripomínam. Na ženy sa pozrieť. A na môj si sa mal kúknuť. Že toto treba dodržať, aby vás nevystrelo ako túto prítomnú básu. Bazička studená, vyvarená sníva, či tam v pekle bude teplo alebo zima. Lucifer ju víta, čerti ju zvádzajú, ak im stripty spraví, evra jej rúkajú. Nic z toho nebude, ona sa nám vráti a zase budeme dobrí kamaráti. Vzhľadom na to, že je pred voľbami, no? Naša basa nám zanehala testament. No, to som. Zatiahla sa obloha, no? Mesiac zakryl tmavý mrak. My tu vínko pijeme a čakáme na zázrak. Koho voliť? Nevyhlása basa novinárskej otázke. No predsa piesne, odkazuje basa. Piesne o pravde, o šťastí a predovšetkým o láske. Lebo tí, čo s piesňou medzi ľudí prídu, tí neplánujú podvod či finančnú chybu. Tak ich voľte, nie len u nás, ale v celom šírom svete, ak odákých ľudia Boží, ak odákých viete. To vám odkazuje basa. A potom bude život na Slovensku neskutočná krása. Vážené smutočné zhromaždenie, teraz už nastal definitívne ten čas, keď sa musíme rozlúčiť s našou zosnulou sestrou. Ovedi ozaj! A pri každom prípitku či zdvihnutí pohára zachovajte minútu ticha. Preto vás teraz všetkým žiadam a prosím, povstaňte a vzdajme našej milovanej pastorky pohol. Vzdajme našej milovanej pastorky pohol. 2, 3, 3 a 3 štvrte, ja mám čas vy vzadu, 4, 5, 58, 59, 60, ďakujem, sadnite. A vás, milé ženičky, tiež prosím o minútu ticha, vždy keď príde váš manžel domov ožratý. Prosím vás, dáte mu tak hod a umožnite mu rýchlo zaliesť do bezpečia. Iba tak si zachováte tichú spomienku na neho, ale hlavne na našu tichú domácnosť Vasu. Vypočujte si slova z písma, z knihy pre opitých šereňancov. Pamätaj, človeče, že pečienku máš iba jednu.
ladviny dve, ak ich prepiješ, kopita natiahneš. A ešte pamätaj, že budeš mať škodu, keď pálenku piješ, jak hovedo vodu. Pamätaj, človeče, že keď krčme sedíš, stále horšie vidíš. Pamätaj, človeče, keď ti krčmárka lieva, že teba o evra s úsmevom oberá. Pamätaj, človeče, že si tu iba raz, a nie ako basa, čo z hrobu stane zasa. Nehraj automaty, nechaj ich chute hniť, radšej im vždy otrč, ako Adam holúriť. Počuli sme z písma pre opitých šereňancov. Dolores, Dolores, naučia ťa pekle more. Ach, ty naša basa, už si nám dohrala. Keby si nepila, bola by si žila. Basa, naša basa, tancovala pri tebe celá naša chasa. Včera som ti hladkal klapky. Dnes už ležíš hore značky. Včera som ti hladkal ono. Hore, ono! Dnes tu ležíš ak poleno. Ešte včera zhrala s trúbkou. Dnes tu ležíš hore púbkou. Peromi a Mikula Mikuloru. Na lete navolá Kirlu. Basa, naša basa, lúči sa s tebou aj športová chasa. Čo robili lávky na studničke? Aby tam mohli sedieť s tebou pri borovičke. Lúčia sa s tebou aj družstevníci. Aj všetci hasiči a polovníci. Ešte zmenení na konci. No nazdar. Lúčia sa s tebou aj starí mladenci. Basa, naša basa, lúči sa s tebou aj z úradu chasa. Prajeme im, aby stále mohli, aby sa im pri frajerka neodli. Veľomia Mikula Mikuloru, na lete na konečne lažiru. Druhé čítanie z písma. Slúžila si, hrala, frajerov si mala. Už ideš do hája, do večného raja. No ty tam určite nepojdeš. Málo sme platili, gážu sme skrátili. Pláca bola malá, tak si nám skonala. Chyťte, bratia, čaše, štrngnime si zase, veď sa nám navráti v celej svojej kráse. Poďme, bratia, poďme, do krčmy vykročme, najskorý návrat, na starostu to otočme. Yeah.
Však zákon. Fašiangy sme dokončili, na kar sme sa pripravili. Starosta náš, do žabu máš. Daj, že nám teda odomáš. Príprava bola dlhý čas, smútok je veľký v nás. Ak dáš dobrý odomáš, na rok nás tu zase máš. Nezdráhaj sa, nalievaj, na nás v dobrom spomínaj. Týmto sme náš program ukončili, skončili sme našu reč, nemáme tu viac čo robiť, môžeme odísť preč. Všetkým veľmi pekne ďakujem a určite spravíme všetko preto, aby sme na budúci rok tu boli takto isto, pretože to je akcia krásna, kde človek pripravuje, strávi veľa času, a má to aj úspech, že sú tu ľudia, že sa zabavia a ešte krajší o to, že si pripravíme program sami, čiže nezostane to bez odozvy. Veľmi pekne vám ďakujem.